Milí priatelia, ukážeme vám niečo absolútne šokujúce. Odpoveď na vzmáhajúcu sa vlnu nespokojnosti s uvedením novej sezóny divadla Pavla Orsaka Hviezdoslava je nasledovná. Nech sa páči, pozrite sa. Priatelia, divadlo je kultúrna inštitúcia, ktorej hlavným cieľom by malo byť povznašanie morálnych hodnôt. Dôvodom, prečo to divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava nerobí, môže byť práve to, že je zriadovateľom je nezisková organizácia, teda mimovládka. A toto divadlo nemá dosah žiadna štátna inštitúcia, ani ministerstvo kultúry, ani Národná rada prostredníctvom výboru pre kultúru a média. Práve preto, priatelia, na Slovensku potrebujeme silný zákon FARA, teda zákon o mimovládnych organizáciách, ktorý bude na jednej strane kontrolovať činnosť týchto mimovládnych organizácií a na druhej strane zabrániť tomu, aby sa tu tie mimovládky robili čokoľvek bez nejakej kontroly. Žiadame zároveň vysvetlenie. Čo to znamená láska zvíťazí? Máte na mysli tú lásku, tú duhovú? My máme lásku v srdci vo svojich rodinách a vy s nami bojujete? A čo povedať na záver? Snáď iba veľkú verejnú pozvánku, lebo už o 2 dní bude na maličkom námestí pri divadle Pavla Orsaka Hviezdoslava verejné zhromaždenie, kde budeme môcť vysloviť svoj názor. Naša láska otcov rodín už zvíťazila.